Toto je prvý krok, kedy si zvolíte, či chcete vytvoriť novú produktovú kampaň, alebo produktovú kampaň, ktorá má okopírovať nejaké nastavenia vybrané, prípadne všetky z nejakej už predtým vytvorenej produktovej kampani pomocou bluewinston.com. V tomto návode si ukážeme to vytvorenie novej produktovej kampani a keby ste chceli kopírovať kampaň a jej nastavenia, tak už musíte mať predtým vytvorené nejaké kampane, napríklad produktová kampaň Pánska obuv, má vhodné nastavenia, nastavili sme si tam všetky možné reklamné texty, tvorbu kľúčových slov, optimizačné skripty a tak ďalej. Nechceme to robiť odznova, chceme len proste urobiť novú kampaň pre nejakú inú kategóriu produktov, napríklad ako sme robili v tomto prípade. Najprv sme mali vytvorenú pánsku obuv, kampaň pre kategóriu pánsku obuv, neskôr sme robili kategóriu dámska obuv, tak sme presne zvolili kampaň pánska obuv. A tu nižšie vidíme, že máme možnosť okopírovať nastavenie ako zdrojový súbor, čiže XML feed, okopírovať nejaké otagovania jednotlivých hodnôt z XML-ka, campaign details, tam sú lokácia, jazyky, keywords creation, tam sú teda zakomponované všetky funkcie, nástroje, ako sme tvorili keywordy v produktovej kampani s názvom Blue Winston Pánska obuv, campaign bid strategy, conversion settings, AI bid settings a automatic scripts. Čiže všetky nastavenia budú okopírované z tejto predtým vytvorenej kampane. Ak napríklad si nechceme okopírovať nastavenia automatic scripts alebo napríklad keywords creation, tak môžeme dať preč tú fajku a samozrejme tieto nastavenia budeme musieť vytvoriť na novo.